Veľa ľudí, väčšia plocha, veľa možností, veľa vystavovateľov, samé plusy. Vítajte na veľtrhu nehnuteľnosti a bývania v Bratislave v Inchebe Arene. Práve testujeme, že či to naozaj funguje, že keď prejdem, tak tá voda sa rozostúpi. Takže 3, 2, 1... Vítajte v Inchebe a poďte so mnou, ukážem vám, kde nás nájdete. Tu si môžete pri návšteve dať perfektnú maču od bratislavskej mačiarny. A tu je náš stánok. Príďte nás navštíviť. Minulý týždeň sme otvorili showroom v Bratislave na Rožňavskej ulici číslo 1 v R1 centre a dnes, ani necelý týždeň po otvorení, privítame vyše 5000 zákazníkov v Inchebe na veľtrhu nehnuteľností a bývania. Máme tu úžasných a skvelých partnerov z Mačiareň Bratislava. Famózne. S mangovým pyré, s mliekom, s mačou. Zastavte sa, tešíme sa na vás. Za mnou nájdeme hlavný stage, kde práve prebieha rozhovor s tvárou celého veľtrhu nehnuteľnosti a bývania Vladom Moštínárom. Tak ja všetkých prítomných pozdravujem v mene spoločnosti Hobbytech Slovensko. Moje meno je František Fastyrčák a mám na starosti obchod. Keď sa tu bavíme o nehnuteľnostiach, ktoré sú povedzme tou tortou, tak práve my máme tú čerešničku na tú tortu. U vás protázok je samozrejme, na ktorú odpovedáte často, koľko to stojí. No, tak poviem vám, že sú to najlacnejšie stavby, ktoré sú tu ponúkané. Ja to mám trochu komplikovanejšie, lebo ja v podstate už nepotrebujem, ja iba chcem. A keď chcete, tak sa rozhodujete, či to chcete teraz alebo zajtra. A keď sa rozhodnem, že zajtra prichádza nová otázka, či to skutočne chcem, a v konečnom dôsledku to aj tak dopadne tak, že nepotrebujem, nechcem.